Hop, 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 hop. Pôjdeš aj ty? Ahoj. Poďte tak rýchlo, jak idem ja. Dobre? Majte toto, ideme domov. Nohy ma bolia, jak keď som behal na rádi. Tréner budúcich majstrov sveta. Čau René. Ako sa cítiš po atletike? Myslíš si o sebe, že si mladá nádej slovenskej atletiky? Ale na konci budeš stát nejvejš.